Milí sledovatelia na kanáli Kirdno, dúfam, že si dnešné videoko užijete, dúfam, že máte odber a like a môžeme začať. Tak dobre, takže si dáme toto play, dáme online. Počkaj, find game. Aha, to ide to. Dobre, takže nejak toto. Ja som sa, kde som sa zase pripájal? Ja som strašne naspídovaný. Ja som ale nečakal, že som budem taký naspídovaný. 3, 2, 1, idem. Ak mi držíte palce, že akože, že dám, aby som bol... Kúpiť, ale impostor. Nie, hide and seek, nie. Sorry, Soraj, ale leave game. Ja proste, pardon, ale ja nechcem za žiadnu cenu. Čo to je hide and seek? Čakaj, je to není hide and seek. Čiže ja sa vždycky prihlasujem na hide and seek. Že to není hide and seek, že to není schovávačka. To je schovávačka. Ne, ja nechcem ale schovávačku. Jak sa to prepína? Jeden enter code. Da. Jak sa prepína? Ja nechcem mať konečne tú schovávačku. Tak vyskúšame to, že... Join game file. Haló? To je nejaká seknutá. Ja nájsť si dobrú mapu, kde si môžem nájsť niečo, no tak to je akože more. Hide and seek, ak som klasik. Dobre, ak som klasiku. Chcem žiadny hide and seek. Let's on. Počkaj, ja si skontrolujem si, že kde sú najviac ľudí, aby som to zase nečakal. 10 z 15 rozhodom, dobre, Morse. Dáme toto, to je join game. Chicken banana, ne, ja nie som modrý. Ne, tak by som chcel čakať. Všetci obsadili. Skúšam aspoň toto. To sa zase odpojilo. Kto mi drží, aby som bol impostor? Čuj, nie, ja som Coremite. No dobre, ale ja neviem, čo robí. Ty vole, ale nás je tu strašne veľa. A tu sú dvaja impostory dokonca. Ja som buď normálny, alebo tento. Ja sa budem držať v trojke. Haló? Čo? Už sú teraz zabití, Jaj, bože. Who is impostor? No úžasné, who is impostor? Ja sa asi odpojím, lebo ja sa bojím. Ja viem, že ak natáčam Among Us, no tak sa nesmiem bať, ale... Pomoc, ale ja sa bojím. Spravdám ja. Mám tohoto a hotovo. Ja neviem, či to bolo, alebo niekto iný. Kúkneme sa tuto. Dropship. Asi pôjdem do laboratória. Pôjdem. Tuto do laboratória pôjdem. Dobre. Tak už viem, kam pôjdem. A teraz už sa skončí to. Kôscen, ježiši, chudák. Chudák, on bude, vypadne.
Yes! Počkaj, akže 0 impostor. Jej, hurá! Nice, vyhrali sme. Dobre. No dáme quit, pripojím sa k niekomu inému, lebo hen to bolo vážne brutálne. Alebo ja viem. Ja si dám vlastnú... Počkaj, nie, čo som to stlačil? Čo som zase stlačil? Na create vlastne si svoju game hide and seek, na equipment, pôjde nie na huby, ale sem, lebo powers je najlepší. To si môžeme... No, dáme Európa, necháme si Európa. Čo je tak? Ja neviem. Dobre, dáme... Počkaj. Chat. English, Španiel, bla bla bla. Chat, free chat. No tak ja neviem. To asi neviem ovlivniť. Klasík. Počkaj, nie, ja nechcem 15 hráčov, lebo tam zase budeme čakať 3 hodiny. A 15 hráčov dáme... Haló! Chcem zmeniť len hráčov. Hej! Dáme 10, to bude zabavnejšie. Dáme create game, config, tak dobre, ideme. No konečne, že nemám žiadnu spýtku. Ježiš, počkaj, ja si musím dať modrú. Nice, ale prečo nemôžem mať žiadneho peta? Domáci miláčik. Dáme si toto. Je takýto listok, nie, bez toho vyzerám najkrajšie. A akú farbu by som podľa vás si mohol dať na budúce? Neviem čo. Mne sa najviac páči tento. No tak sedí v tej šotke. Alebo dáme si takto. Toto. Nie, to vyzerá potom obrasne. S touto modrou vyzerám horšie podľa mňa. Lebo že by sme si dali zips na hlavu. Nedáme si toto. Vajce. Šiltovka. Captain aboard. Ja som hacker. A je to aj hackerská maska vlastne? Toto. Ale ja chcem byť kosmonaut. Hľadám hacker. Hackerská maska. Banán. Chicken. Banana. Ja budem tento. Kung fu. Nikto sa mi tu nechce pripojiť do krvu. Touch. To je katastrofa. Sa nechce hýbať tak tým prstom. Dáme naspäť joystick. Color text on, to čo teraz znamená? Takže môžem písať si do toho, čo chcem, či čo? To nemôžem teraz ani písať, Ježišmaria. Poster, Rose. Ja neviem, čo som napísal, ten zmenil. A necháme to radšej tak, jak to bolo. A som len smutný, že ona.
Takže ja sa asi stopnem, lebo sa mi nechce čakať, kým sa tu dojdú ostatní. Takže... No sorry, až nakoniec som tú hru lívol kvôli tomu, že... lebo mne sa vážne nechce tuto robiť nejaké ešte... Dobre, klasika, roz... No, sa tam je... 9 z 15. Skúšam sa pripojiť. Čo ma to vyhodilo, či čo? Čo 7 z 11, kde je to najbližšie? 7 z 10. Čo je? Ja hra vždycky začala, keď ja som sa chcel pripojiť. Nie. To halo. Ja na to kašlem, ja si dám takto. Všetko povypínam, nech mi to dá nejakého náhodného, lebo ja proste nechcem sa mi toto tak čakať, dáme to. Join game. Ne, počkaj, rýchlo šatni. Ja som ostal zelený, no nevadí. Veď aj tento Among Us je zelený. No ale nie... Počkaj, prečo? Nie, traja... Prečo sú všade zavesené konfety, jej! Niekto oslavuje narodky, ale neviem prečo. Nie, ja som nemal vychádzať z toho ventu. Jaký divný toto. Kde je pečka? Dobre, Ja sa schovám do ventíku. Nikoho ešte nezabili. Dobre, zabili. Huj, impostor, no keď mi nedáš čas na to si prem, ja sa bojím. To dám tiež asi. Ne, clear. Ešte raz. Ale ja dúfam, že aspoň budem môcť písať, keď ma niekto zabije. To je dobré. Tento rúžový sa mi moc nepoznáva. Ja to dávam jak sa mi. Lebo tento žltý, ten nevyzerá nejako podozrivo. Ja som nemal dávať toho rúžového. No tak dobre. Nie, my musíme ísť naspäť. Ježiš. No vy ste všetci úžasní. Ja radšej od tohoto typka sa nejako seká, moc beha za mnou. Ja som to chcel len dokončiť. Tento, ja si myslím, že to bude tento.
Mne sa ani trochu nepáči, proste sa mi nepáči. Ale... Zabili len tým, impostori zabili 2 a kúknite sa, že my tiež nie sme s tým Total Tanks nejako suchu. Čiže sa nechce, aby sa mi toto v kuse roztentovávalo. Ja už môžeme voliť ten hotno. Galicitik. Tak sa volám ja, ježiš, to je otrasné. Ale ja neverím tomu Alogatosovi. Ten sa mi nejako nepáči, ale ani ten ohormelý, či jak sa... No dobre, tento vypadne. Aurgolitus s Bohom. Sorry. No dobre, ale aspoň... Ne. No do keľu. Chudák. To livol určite teraz. Jediné čo... Ja to chcem si nájsť čo najlepšiu je práca, aby som zistil ono. Žiadne úmrtie na kamerách. Dobre, no však už to niekto ohlasil. Ja som na to nedala pozor. Rapover. Ten tam bol nejako príliš skoro. Ja si myslím, že to je Rapover. Tento tu. Ja si myslím, že je to tento. To si len je môj typ, no. A Total Tanks Completed je celkom v pohode. Väčšina ľudí zrejme nebude mu dôverovať, lebo ten tam bol nejako skoro. Ten žltý podľa mňa dal, že skript. Rapover. No možno, že kebyže ja... Tak to za chvíľu budú len impostori. No ako, není nás najmenej, ale ani nejako veľa. A podľa mňa za chvíľu niekto udá. Kašlem na všetko, asi myslím, že to je ten žltý. Nie, bol to Kvarhomeli. Homeli, alebo ten žltý. Ale Kvarhomeli sa mi nezdá viacej. Ten je taký tiež taký nehnusný. Nevyzerá teda bez úražky, ale nepáči sa mi bohu ako jeho skin. Tak ukáž, kto je impostor. Sander. Že mŕtvej. Ježiš. Prosím, že to je impostor, prosím. Čo? No tak ten môj je impostor. Že v kuse sú všetci v... Počkaj, tu je niečo na opravu. Čo?
Dobre, teraz idem sem. Nie. No dobre, kúkneme sa, že si tu môžeme niečo kúpiť ešte. Shopping. Nic si tu nemôžem. Počkaj, Peta. Dokelo. Si môžeme niečo kúpiť. Nie, mne sa páči ten môj skin, tu nechcem nič. Toto. Môj skin je dobrý. Keď mi dáte zadarmo toho Peta, ešte sa aj poteším, no, že by mi ho zadarmo nedali. A čo si tu akože môžem kúpiť? Haló? Si nič nemôžem kúpiť. Také somariny, blbostičky. Animal Peta, jak si to vlastne. To je za peniaze, aha, tak čo si čakajte. Nebudem to kupovať. Ja to viem, čo je to na to. Len ja na to si nebudem ísť, tie srdiečka, či čo to je. To je na čo. Otrasne. Jak vlastne ja teraz vyzerám. New. 1.16.05 update. April Fools 2025. Happier! Super, máme narodeniny. 12.26.2024 sme mali národky, teda nie my. 3 nové role. 6. neviem čo, bla bla bla. Survey match update. Dáme play. A to čo je to lokal? Klasík, dáme klasiku. A počkaj, vlastne tu sa mi nikto nepripojí. Lebo tu nikto so mnou nehrá Among Us. Local lobby, bla bla bla, ja tu nejdem. Leave game, back, play, dáme online call. Ne, toto sa ja chcem. Kde som ja? Ne. To si nechám radšej. Ako rúžovú. A v tomto. Ale toto je strašne naspídované. Plus, ja chcem byť impostor. Nie. Bože. Ja už chcem byť impostor. Ale to nebaví v kuse, jak oné. Trúba proste. Že trúba, ale čo tu v kuse zvoníte všetci? No tak ja dám úplne náhodný typ, ja si myslím. Toho, čo je pri tlačítku, toho v tej plynovej maske, toho si ja myslím, no. Úplne roztypujeme náhodného. Kto všetci poznáte Among Us, nech hneď teraz kliknite na like v tomto videu. A odber. Všetci, ktorí to nepoznajú. Prečo nemôžem byť? Ježiš, ja som tento, aha, fajn. What? Prečo musím byť taký naspídovaný do keľu? Strašne naspídovaný. Ja niečo chcem spraviť! Toto reálne doháňa do šialenstva. To je strašné. To 4 zabití, no tak čo? Tak dáme toho translata. Max. Dáme Maxa.
týmto trom to nejako trvá. Kola spia, Neighbors a tohoto, tí traje to sú. Ten fialový, lebo im to nejako moc dlho trvalo. Trošku prehnane dlho. Ako veľa sa ich odpája. To si zo mňa robíte srandu. Oni sa odpojili. Moja modrá. Už som zase modrý, už mi ho nikto nezaberie. Ding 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 ding. I got the roots in my home. I'll never run it. Da da dee do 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 do. 4, 3, 2, 1. Among Us. Ja chcem byť impostor. Prečo? V kuse. Musím byť tento tu. To vlastne čo... Ja idem robiť toto. Hotovo. Ten v tej sukničke si ja myslím, že je to on. V sukničke. Kde je v sukničke? No ako málo. Ten v sukničke nie. Tak dáme toho úplne. Dáme toho hore. Toho, čo je pri mene. S tými molekulami. Vyskúšame dať tohoto a uvidíme. A ja by som bol celkom rád, keby sme už ukončili túto hru, lebo asi po nej už ukončím aj toto video, keďže už natáčam skoro pol hodinu. 3 minúty mi chýbajú. A ja proste nechcem tak dlho natáčať, lebo to je nezaujímavé. Tu impostor. Impostor. Niekto zase vypol elektrínu. A mňa to... Jak? Ja chcem byť už impostor. Ja chcem byť už impostor. Mňa toto proste štve. Ja chcem už byť impostor. Ja nechcem byť v kuse ten Among Us, ktorý nič nevie. Ja budem proste klikať do toho joysticku. Kam pôjdem. To vyzerá trochu, ako keby sa strašne brutálne sekal ten oný. Ty ružový s tou mašličkou, už to urob. Zniž počet hráčov, koľko to musí mať. A už prosím ťa. Nasadím do kúta. Haló, je nás tu 8. Už to spustí. Na porazí.
No konečne. 4, 3, 2, 1. Yes. Prosím, impostor, prosím, impostor, prosím, impostor, impostor. Ja sa na toto celé vykašľam, livnem G, lebo ja proste, mňa toto nebaví, ja chcem byť konečne, ja dám toto, jak sa volá, kde to je? Dám play a dám local, počkaj, nie back, play, auto, local, classic, ja dám takto, tuto praktik. A ja neviem, čo mám už dať. Dummy, lebo ja mám rád toto Dummyho. Toto mám rád, lebo tu ma nikto neobťažuje. Tu si môžem robiť, čo ja chcem. Ja si to môžeme dať kľudne aj impostora. Vidíte, Dummy. Čo vlastne znamená Dummy? Mne to je... Ja dám toho oranžového. No, impostor, dívajte. Ja si teraz dám, počkaj, sabotáž. Kill. No, konečne si môžem trochu užiť. Neviem, čo je ono. Ahoj. No proste toto je lepšie kvôli tomu, že... No mne je to trochu trápne, že... Nie je to trochu trápne, že vlastne to sú proste len... Akože títo, jak sa volajú, že proste len akože... Že hráči... No a presne toto teraz zase sa vráti a všetci... A to nebaví. No dobre, tak ešte si kúkneme, čo v shope si môžeme kúpiť. Čo je toto? Ja chcem nejakého peta. Ukáž. Ale ja nechcem takýchto. Ja chcem normálne toho psíka, ten je najkrajší proste. Jej. Takže ten je za 30 týchto. A to proste si musíš kúpiť. 30. 50 a proste tých 300, no. Ja by som si to aj kúpil, lenže by sa nechcel to investovať. Ja idem na druhú stranu vesmíru. No dobre. Takže dúfam, že ste si dnešné videjko užili. Poprosil by som ako vždycky... Ja neviem písať. No ako vždycky odber a like. Dúfam, že ste si teda dnešné videjko užili. Dúfam, že máte radi Among Usov. Dúfam, že ste si dali odber a like na moje videjka. A... Asi...